Je tu ďalší diel série Ozaria s Yetim. Vraciam sa späť ku levelu Rukavica. Je tu čas urobiť to zaujímavejšie. Pomocníci dokážu postaviť aj stenu, aj ostne. Tým sa urobí hra zaujímavejšia pre hráčov. V tejto banke sa môžeme naučiť, ako pracovať so stenou a ostňami. Kód bossa zatiaľ nemám meniť. V minulom leveli som zmenil tento kód. Pridal som tam opakovanie 4 krát. Takže máme pridať aspoň jednu stenu a aspoň jedny ostne. Takže máme tu ešte miesto, takže presunieme sa doprava. Pomocník chodí doprava a postav stenu, opäť sa posuniem doprava a tento raz postavím ostne. Čísle to bude Spikes, môžeme pozrieť sem. Arrow. A musím, tu mám, že čo môžem stavať. Spikes, je to tak. Zatvoríme to. Aktualizujeme. Dobre, toto je tá prekážka a toto je stena. Tak ideme vyskúšať hrať. Idem. Do bloku sa nedostanem. Ale šipkami sa dostanem do cieľa. Takže malo by byť splnené všetko. Stena a ostne. Konečne prišiel čas venovať sa kódu bossa. Boss je iný objekt. To vidíme už na tom, že začína slovíčkom boss. Vždycky objekt a bodka. Za tým nasleduje metóda alebo nejaká vlastnosť. Momentálne pohyby bossa sú nudné a nie je to zábavné hrať proti nemu. Môžem zvýšiť toto, môžem tam vložiť kód, aby sa ten boss pohyboval zaujímavejšie. Takže pridať viacej pohybu vo vnútri slučky. Tak momentálne ten boss ide najskôr 3 doľava, 1 doprava. Dáme mu a jedno nech ide nahor. A máme zvýšiť, tak tam dám 3. Aktualizujeme. Splnené. Ideme si zahrať hru. Všimneme si pohyb toho bossa, pavúka vlastne.
neprekáža nám dosiahnutie nášho cieľa. Great. Your game is getting there. Just a few more things. Skvelé. Dokázala si to. Ešte niečo. That's not good. To nie je dobre. No, it's not. The darkness is breaking through the spells around the tower. We need to hurry. To nie je dobre. Temnota prelomila kúzla v okolí veže. Musíme sa ponáhľať. The more interesting your game, the more effective it'll be in trapping the darkness. There's a bunch of different ways to do this. Čím zaujímavejšia bude tvoja hra, tým bude efektívnejšie chytenie temnoty. Je viacero ciest, ako to dosiahnuť. You can add different items. Môžeš pridať rôzne predmety. You can build items faster by using start build as a starting point and end build as the end point. Rýchlejšie postavíš alebo vytvoríš tie predmety pomocou začiatku stavby a konca stavby. Pomocník, začni stavať stenu, posun sa o 4 a ukonči stavbu. To znamená, počas toho pohybu bude aj stavať. You can change the map size by using helper.setMapSize. Veľkosť mapy môžeme tie zmeniť. Malá, stredná, veľká. If you don't like the background, you can change it with set background. Môžeme zmeniť aj pozadie. Tu je piesok. You can also change the look of your player and boss with set player and set boss. Môžeme zmeniť vzhľad náš ako hráča a aj toho nášho supera. Metóda set player, set boss. There's a lot of things you can do to make your game more fun. Add more obstacles, move the boss around the map, etc. Je tu veľa vecí, ako urobiť, alebo veľa možností, ako urobiť tvoju hru zábavnejšiu, pridať viacej prekážok, zmeniť spôsob pohybu bossa a tak ďalej. The code bank will have all the arguments and methods you need. V banke kódu nájdeš všetky argumenty a metódy, ktoré potrebuješ. I'll help out when I can, but it's up to you. Go show that storm monster thing who's boss. Môžem ti pomôcť, ale záleží hlavne na tebe. Ukáž tomu tej burke, tomu monštru, kto je tu pán.